debili. Vy ste normálni debili. A viete prečo? Nie. Pretože ste debili. Čo, vy nie ste iba debili. Vy ste klony vydebilnetých, zmagorených, zmutovaných, superdebilných debilov. Akože aj ja? Ty tiež! Ty si super mega kráľovna všetkých zdebilnetých debiliek na celom svete. No tak, ale už toto si vyprosím, Bobor, aby si takto so mnou hovoril. To si vyprosím aj ja. Ale Šaňo, tak ty buď naozaj ticho. Ty si bol debil aj predtým. Tak sa prosím ťa teraz netvár, že sa ťa to dotklo, ty debil. Ale pomaly. Boborko, toto už preháňaš. Že preháňam? Že preháňam? Vy vydebilnetí, debili, všetkých debilov zdebilnetých. Veď toto nemôže ani nikto nikde dať. Toto keby niekto točil, tak by to ani odvysielať, ani po 10. nemohli, lebo by celý národ, celý svet by z vás mega zdebilnel. Debili, vydebilnetí. Aký šéf, také oddelenie.